Popradskí hokejisti si po viacerých nezdaroch a nepresvedčivých výkonoch napravili chuť vydretým víťazstvom nad Liptákmi. Netradične v stredu počas Sviatku všetkých svätých chceli na víťaznú radosť nadviazať v 17. kole Tipsport ligy, keď opäť na domácom ľade privítali Corgoňov z Nitry. Sviatočný zápas medzi Popradom a Nitrou bol duelom dvoch susedov v tabuľke. Domáci mali pred šestým tímom trojbodový náskok. Presne pred mesiacom dokázali Kamzíci pod Zoborom zvíťaziť 4-3 po nájazdoch a dráma to bola aj teraz. Nitra začala prvú tretinu útočnejšie a už od druhej minúty vyhrávala. K odrazenému puku sa dostal Daniel Rzavský a backhandom ho doklepol do brány. O necelú minútu však bolo vyrovnané, keď bol medzi kruhmi osamotený Matúš Paločko a presnou strelou umiestnil puk za Foltána. Presilovka vyšla Popradu v 14. minúte, keď Foltán vyrážal puk pred seba a v skrumáži sa najlepšie zorientoval Radomír Hajzer, ktorý poslal svojich do vedenia 2-1. Hosťom sa podarilo vyrovnať v polovici zápasu. V 31. minúte Timotej Šile vyštartoval z rohu klziska, vyzvrtal Fabiana a z uhla zavesil puk do Ivanovovej brány. Jimmy McDowell vymyslel jednoduchú akciu v 35. minúte, keď iba po mantinele vyhodil vzduchom puk z obraného pásma. Na útočné modré ho skrotil Dávid Bondra, ktorý sa dostal k ľavej žrdi a vymietol pavúčiny Foltanovej brány. Corgoni vstúpili do tretej tretiny s cieľom vyrovnať, ale dlho narážali na kompaktnú obranu Kamzíkov. Prienik vyšiel až v 49. minúte Matejovi Pavlovičovi, ktorý sa predral pred Ivanova a dostal puk za jeho chrbát. Hlavný rozhodca však musel gól ešte odobriť cez videorozhodcu. Zápas dospel do predĺženia za nerozhodného stavu 3-3, no súperi v tejto časti nič nevymysleli a tak sa muselo rozhodnúť v nájazdoch. V nich padol jediný gól. O dvoch bodoch pre Nitru rozhodol aj so šťastím Michal Krištof. A dnešný zápas, tá prvá tretina bola poznačená našimi štyrmi vylúčeniami a takou slabou aktivitou a agresivitou smerom do brány. Chceli sme to hrať na moc prihrávok, chýbala nám priamočiaro, z druhej tretine sa to troška zlepšilo, ale ešte to stále nebolo ono a v tretej tretine už sme jasne dominovali, ale viac ako na zrovnanie stavu to nestačilo, aj keď sme fakt dominovali. Ten zápas išiel do predĺženia a to predĺženie bolo také opatrné, neboli tam nejaké šance a v tej takej technickej disciplíne v nájazdoch sme boli úspešnejší a sme radi, že sme získali ten extra bod. Ja, keby som to mal zhodnotiť, tak by som sa vrátil k tomu zápasu, čo sme hrali my v Nitre a myslím, že ten dej alebo aj ten priebeh bol taký istý ako tam a tam vyhralo šťastnejšie mužstvo, si myslím, a dneska takisto vyhralo šťastnejšie mužstvo, pretože musím chlapcov pochváliť, naozaj boli aktívni. My sme dokonca aj v predĺžení mali 3 gólové šance, ktoré sme mohli premeniť. No a v nájazdoch vyhrala Nitra, zobrala si extra bod, takže pekný hokej si myslím, útočný z oboch strán. Popradčanov čakajú cez víkend 2 zápasy na ihriskách súperov. V piatok 3. novembra pocestujú do Banskej Bystrice a v nedeľu 5. novembra do Žiliny. Doma ich uvidíme až v utorok 14. novembra o 18. v semifinále Vyšehradského pohára proti Miškolcu, no a v ligovom zápase po reprezentačnej prestávke v piatok 17. novembra o 17. v zápase proti Dukle Trenčín.